Vážení a milí, toto je napísané tu niečo, že to sú prieskumné štvoľne, ako sa to tu celé robilo, koľko práce sa tu vynaložilo, koľko betónu sa tu muselo premrhať. A toto je dnešný výsledok, ako sa peniaze minuli, ako to dnes vyzerá. Ale hlavne, aký to malo význam celé. Žiaden. Toto je životu nebezpečné, tie kamene vám môžu spadnúť na hlavu kedykoľvek. Tieto oporné múriky je čistá hlúposť a strašne to tu zapácha, lebo hnie tu všetko možné aj nemožné. No a toto je turistický naučný chodník, keby náhodou niekto nevedel, tak si to môže teraz vlastne pozrieť. Ani tu nemusí chodiť. Pokiaľ nemáte čižmy, tak vám ani neradím.